Všetci si určite veľmi dobre pamätáte na moje video z predchádzajúceho roka, kde som typoval 50 udalostí, ktoré sa stánu v predchádzajúcom roku. Spomedzi všetkých 50 typov som trafil správne len 20 a rovných 30 bolo nepresných. Netrafil som víťaza Ligy majstrov či víťaza Premier League, naopak som trafil napríklad to, že Van Dijk sa umiestni v prvej trojke Zlatej Lopty. O 15 dní mi ušlo odvolanie Valverdeho a nahradenie Setienom, čo som presne typol, ale tak nestihol som. Celé video nájdete na našom YouTube kanáli pod názvom Juventus vyhraje Ligu majstrov? No nie, nevyhrali ju. A ani tento rok ju nevyhraje. Ale to už prezrádzam niečo z nového videa, ktoré bude opäť súborom 50 typov pre rok 2020. Schválne píš do komentára, ktorý typ vyjde a ktorý naopak nie. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Začíname 50. typom. V skupinovej fázi Ligy majstrov bude český zastupiteľ a získa aspoň 5 bodov a je úplne jedno kto to bude. Niekto sa tam jednoducho opäť za zraz dostane a urobí Českú peknú reklamu. Slávia ma k tomu asi najbližšie. Slovensko bude bez zastupiteľa v pohárovej Európe. Ani v Lige majstrov, ani v Európskej lige. Jednoducho ďalšia bieda slovenského futbalu. Leroy sa neopustí Manchester City a zamieri do Bayernu mníchov. Je to niečo, čo sa riešilo už celé leto a kľudne sa to môže doriešiť aj behom zimy po prípade toho ďalšieho leta. Gabigol sa vráti do Európy. Budúcnosť Gabriela Barbosu je otázna. Mal by ísť späť do Interu a to je málo reálne. Myslím si, že ale skončí v Európe. Možno o jeho budúcnosti sa už aj rozhodlo. Musa Dembele skončí v Lyone. Spolu s Depayom najväčšia ofenzívna hviezda klubu sa v ďalšej sezóne posunie o krok vpred a opustí tento francúzsky klub. Pep Guardiola vyhraje Carabao Cup. Predpoveď číslo 44. Lucian Favre odvolaný. Zlé výsledky a predvedená hra spolu s ďalšími investíciami napríklad v podobe Haalanda budú znamenať koniec tohto manažera na lavičke Dortmundu. AC miláno vyhodí aktuálneho manažera Pioliho. Nie, Ibra zázračne Milano nespási a bude sa toho vyžadovať oveľa viacej. Jednou z vecí bude aj nový manažér. Jesse Lingard nezaznamená viac ako 7 kanadských bodov v Premier League. V minulom roku to bola rovná nula a tak idem dosť na istotu. Pep Guardiola bude kritizovať VAR. Vieme ako hrá VAR v poslednej dobe proti Manchester City, no a Pep Guardiola si jednoducho nejakú vtipnú narážku neodpustí. Predpoveď číslo 40. Kai Havertz sa stane posilou Bayernu. Očakávané a za mňa dosť správne. Jeden z najväčších talentov nemeckého futbalu v najväčšom nemeckom klube. Prečo nie? Gennaro Gattuso skončí v Neapole. Talianskému manažerovi pri jeho novej práci jednoducho neverím a skôr či neskôr to schytá aj on. Argentína vyhrá kopa America. Dlhé čakanie Lionela Messiho na trofej z medzinárodného turnaja bude navždy ukončené. Lionel Messi zdvihne nad hlavu trofej pre víťaza kopa Amerika. Leicester City skončí v prvej trojke, za dvojicou Manchester City a Liverpool. Skvelá sezóna Líšek bude korunovaná ďalšou účasťou v Líge majstrov. Predpoveď číslo 36. Milan Škriniar sa stane historicky najdrahším Slovákom. Istý si úplne nie som, pretože Inter môže kľudne vyhrať titul, čo by mohlo Škriniara presvedčiť. No môže to byť opäť Juventus, a Škriňar bude meniť klub. Uvidíme. Patrik Šik natrvalo zamieri do Lipska. Výborná forma z konca jesnej časti bude pokračovať a Lipsko sa rozhodne dohodnutú čiastku vyplatiť. Predpoveď číslo 34. Timo Werner opustí Lipsko. Naopak aktuálny spoluhrad Timo Werner opustí Lipsko a zamieri do iného klubu. Možno Premier League. Najlepším strelcom séria sa stane Immobile, ale to už všetci možno tak očakávame. Aktuálny náskok si imobile už dokáže postrážiť a stane sa najlepším strelcom série A. Ronaldo bude tak opäť bez koruny kráľa strelcov. Najlepším strelcom Bundesligy bude Robert Lewandowski. Prekvapuje to niekoho. Najlepší útočník na svete je v Nemecku bezkonkurenčný a žiadny brutálny pokles jeho formy neočakávam. Predpoveď číslo 31. Kevin De Bruyne zaznamená 25 asistencií v kalendárnom roku. Začíname počítať od 1. januára, De Bruyne je aktuálne najlepší záložník na svete a jeho produktivita je výnimočná. Tento rok z toho bude 25 a viac Ačiek. AC Milano neskončí na lepšom ako 7. mieste. K lepším výsledkom im nepomôže ani Ibrahimovič a jeho góly. AC je v kríze, z ktorej sa len tak jednoducho nespamätá. Paul Pogba opustí Manchester United. Rozprávka Paul Pogba a Manchester United v leke definitívne skončí. Kam zemierí Pogba si netrúfam povedať, ale na Old Trafford ho už neuvidíme. Bayern neuplatní opciu na Filipa Kutíňa a pôjdu po skôr spomínanom Havercovi. Kutíňové prípadné vykúpenie by muselo znamenať jediné, brutálnu sezónu. Predpoveď číslo 27. Jadon Sancho sa vráti opäť do Anglicka. O Sančovi sa špekuluje už od prvej sezóny a ak by ostal hráčom Dortmundu aj v tej ďalšej, bol by som nesmierne prekvapený. Vábenie Anglicka bude obrovské, rovnako ako prestupová čiastka, ktorá sa vyšplhá na viac ako 100 miliónov eur. Najlepším strelcom Premier League sa stane Jamie Vardy. Fenomenálny útočník neprestáva prekvapovať a to, čo vyvádza aj tento rok, je niečo fakt výnimočné. Tento rok skrie do vrecka všetkých ostatných útočníkov. Jose Mourinho vyhrá FA Cup. Odvážne tvrdenie, že Spurs konečne získajú nejakú trofej, ale keď ja tomu Mourinhovi tak verím. Predpoveď číslo 24. Martin Odegaard zotrvá v Reále Madrid. Vynikajúca sezóna v Reále Sociedad bude znamenať návrat Odegaarda do Reálu Madrid, ktorý minimálne novú sezonu La Liga začne vo farbách bieleho baletu. Lewandowski v TOP 3 najlepších strelcov Fantastická forma poľského Bombardéra bude pokračovať aj v tomto roku a jedinou konkurenciou mu bude Messi a niekto. Neviem kto, ale niekto sa určite vyskytne. Bavíme sa samozrejme len o hráčoch 105 lík. Ibrahimovič strelí v tomto kalendárnom roku viac ako 20 gólov. Odvážne tvrdenie, ale všetci dobre vie, že ja na jednoducho milujem a verím mu aj v takom veku v série A, a dokonca aj v týme akým je AC Predpoveď číslo 21. Najlepším hráčom Premier League sa stane Sadio Mané. a nechá za sebou aj svojich spoluhráčov, či už Salaha, alebo Van Dijka. De Bruyne doplatí na to, že City jednoducho nevyhralo Premier League. PSG neprejde bránami štvrťfinále. Prekliate PSG v Lige šampiónov bude pokračovať aj tento rok. Parížsky celok skončí pred bránami semifinále, v 8 finále alebo štvrťfinále. Sen sa opäť rozplynie. Slovensko sa kvalifikuje na majstrovstvo Európy. Boj to bude náročný. V tomto smere som brutálne optimistický. Čaká nás veľmi náročný súboj. Írsko a v prípade výhry jeden z dvojice Bosna alebo Severné Írsko. Aj napriek tomu slovenským chlapcom v tomto ťažkom boji verím. Predpoveď číslo 18. Solšer bude odvolaný. To, že Solskjaer dokaučuje túto sezónu, s tým som sa už asi trošku zmieril, hoci nesúhlasím s jeho držaním, ak by to bola ešte väčšia tragédia. No od leta už bude jeho pozícia dramaticky odlišná a tu už úsmevy na všetky strany stačiť nebudú. Pehej, že vyhrá titul. Wow, nečakané. Barcelona získa titul. V boji s Realom Madrid verím Blaugranas o trošičku viacej. Dôvody jednoduchí. Lebo Messi, ktorého vplyv bude oveľa väčší ako vplyv ostatných hráčov Realu. Hansi Flick vyhrá Bundesligu a vyslúži si kontrakt. Flickovi v jeho práci dlhodobo verím a myslím si, že dokáže pokoriť aj Lipsko či Dortmund, a získať s Bayernom ďalší ligový titul, ktorý mu vyslúži dlhodobý kontrakt v klube. Predpoveď číslo 14. Juventus vyhrá titul. Aj napriek kritike to skúsený tým Juventusu ešte tento rok zvládne a získa titul, hoci konkurencia v podobe Interu, Lácia a AS bude veľmi silná. Stará dáma to ešte v tejto sezóne nejako ukope, ale už teraz môžeme povedať, že ďalšie zaspanie nebude v nasledujúcom roku tolerované. Liverpool získa titul. Toto už Liverpool nemôže pokašľať, ak by to nezískali ani toho roku, neviem čo viac by mali chcieť. Brutálna forma a trapenie všetkých konkurentov v boji o trofe pre víťaza Premier League je jednoducho top kombinácia. Výťazom Európskej ligy sa stane Ajax Amsterdam. Predpoveď číslo 11. V UEFA Team of the Year bude Sergio Ramos. Taká klasika. Dáme ho tam, aby tam bol a všetci budú kritizovať. Prekvapí vás to? Mňa rozhodne nie. Manažer Nemecka Joachim Leu skončí na lavičke národného týmu. Či to bude spôsobené ďalším neúspechom? No asi áno. Každopádne nová krby už asi bola potrebná. Van sa umiestní v prvej trojke ankety Zlatá Lopta. Trafil som to v minuloročnom videu a myslím si, že to tak bude aj opäť. Jadon Sancho sa stane novým Golden Boyom. Tento typ mi v Lani nevyšiel, ale stojím si za tým, že tú trofej mal získať pred Joao Felixom, ktorého nahypoval ešte viac 120 miliónový prestup. Ten by však mohol tento rok pomôcť aj Sančovi. Neymar definitívne opustí PSG za rekordnú čiastku. Vráti sa do Barcelony. Rekord, ktorý drží samotný Neymar, bude opäť zlomený a Barcelona získa do svojich radov svojho bývalého zverenca. Možno bude v samotnom prestupe zakompovaný aj nejaký hráč, každopádne súčet peňazí a hodnoty hráčov bude rekordný. Lionel Messi bude pokračovať v strieľaní gólov. Opäť prekoná metu 50. -tich. V minulej dekáde ich nedal len jeden krát, a opäť bude pokračovať v tomto trende. 50 je akýmsi štandardom argentínskeho fenoména. Ronaldo nestrelí viac ako 30 klubových gólov. CR7 verím v ďalšom roku trošičku menej a nemyslím si, že by trhal rekordy v gólových štatistikách. Ak zotrvá v Juventuse, za rok dá v jeho farbách menej ako 30 gólov. Víťazom Ligy majstrov bude tento rok Barcelona. Ja neviem, ale tento rok som nejako Barcelona friendly, aj keď ani v ich muse to určite nie je ideálne, a nový manažér môže priniesť dosť veľké zmeny. Ale proste vyhrá to Barcelona. <laughs> Kylian Mbappé sa stane najlepším hráčom majstrovstiev v Európy. Áno, už v tak mladom veku nebude na turnaji nikto lepší ako Mbappé. Dosť tomu pomôže aj predposledný bod tohto videa. A tým je, Francúzsko vyhrá majstrovstvo Európy. Práve tento bod som mal na mysli. Zo so pár gólov, asistencií a titul majstra Európy, no a Mbappé to dá. Čo sa týka Francúzska, nevidím tu nikoho lepšieho. Nemci sú v prestavbe, Španielom neverím hlavne v ofenzíve. Taliani s Holandianmi patrie za mne momentálne k druhej vlne. Kto iný, ak nie práve Francúzi? No a posledná predpoveď. Leo Messi získa historickú 7 zlatú loptu. Búm. 7 zlatých lopt a odskok od Cristiana Ronalda už o 2 triumfy v tejto ankete. Messi mu jednoducho verím, či už na Copa Amerika alebo aj s Barcelonou. K tomu individuálna kvalita a zlatá lopta je jednoducho jasná. Čo myslíte? ktoré typy mi podľa vás výjdu a v ktorých som prestrelil. Napíšte váš názor do komentára. Ak sa ti dnešné video páčilo, nezabudni ho lajknúť, podporuj ho aj komentárom, no a ja sa na teba teším už v ďalšom videu. Nazdar.